Tak vítam vás v škole varenia a dnes si ukážeme, ako sa vyvážne stravovať pri náročnej fyzickej práci. To si ukážeme na veľmi jednoduchom jedle, ktoré si viete pripraviť aj vopred, a je to burrito, čo je vlastne takáto pšeničná placka, do ktorej dáme nejakú zeleninku, bielkovinu, v tomto prípade mleté mäso a nakoniec zapečieme v rúre, aby ste to mali extra chutné. Takže poďme na to rovno. Prvé si premiem rýžu, ktorú dám aj variť. To klasická biela guľatocená rýža. Netreba aj veľa, keďže tam ešte pôjde veľa ďalších iných zložiek do toho burrita. Premieme si ju v studenej vode, kľudne aj 2-3 krát, aby sa mi toľko nelepila. Tým pádam je vlastne zmijem ten prebytočný škrob, ktorý tam ostal. Tak to asi vyzerá. Teraz zalejem vodou ešte raz, čistou. Asi centimetr nad úroveň ryže. Osolím. Zakriem. A dám variť. Zatiaľ sa prichystáme ďalšiu zložku burrita a to bude tekvica. Ktorú si upečieme do mäka. Najprv samozrejme treba vydlabať tento stred vybranou lyžicou. To je veľmi jednoduché. V tomto prípade ju nebudem ani šúpať, keďže pri tejto hokkaido tekvici je tá šúpka veľmi tenká a prišli by ste o veľký objem samotnej tekvice, takže nebudem ju ani šúpať, len ju nakrájam na mesiačiky. Do misky s troškou soli, trošku korenia a trochu olivového oleja. Dobre premiešam. Dám ju rovno piecť. Nejakých 200 stupňov Celzia. Pečieme ju, až kým nám pekne nezmekne a začne sa rozpadávať. Dobre. Ďalej. Si urobíme kvázi také expresné chili con carne. Mletého račového mäsa. Prvú vec si opečiem samotné mleté mäso, ktoré potom vyberiem. Trošku olivového oleja.
mleté mäso posolím. Rozpálím si pizzu. Keď už bude dosť horúca, tak tam dáme v celku do toho mleté mäso, ako je. Dobre, pamica už je horúca. Dám tam mleté mäso z tej oslonej strany. A opekám. Opekám ho a zvrchu nepustím pekne farbu. Potom ho dám na kraj. Potom si ho aj trochu nadrobím na menšie kúsky. Nechám ho trošku pripiecť. Zatiaľ si nachystám zvyšné suroviny. To je avokádo, ktoré si iba takto dookola obrežem. Patrne sme to rezali. Teraz si ho šupem. Keď je akurát čerstvé, tak by malo ísť pekne takto šúpať. Dobre. Nakrám si ho na tenké plátky. Tak sa vypeká. Tu presne chceli, keď sa odpalí tá voda. Zatiaľ si opláchnem stopkový celer, ktorý pôjde ako základ. Nakrájam si ho na tenké kocky. Premiešam. Už ho môžeme vypnúť. Nechám ho takto dojsť. Ďalej. Červená cibula. Tu si ho šupem. Nakrájam na kocky.
dobré. Mesko už je pekne vypečené, ja si ho dám na kraj. Stále na pamäti ostal trochu tej chute mesa. Už na tej istej pamäti pečiem cibulu a stupkový celer. A opekám tak do sklovíta. To osolím. Pamäťu stíším. Pridám pardakový pretlak. Ďalej pridám trošku škorice. Trošku sušenej cibule, alebo cibulového prášku, trošku nalomeného cesnaku. A nakoniec štipka udenej papriky, ktorá tomu dá udenú taký náboj. Dobre, premiešam. Pridám trošku vody. A nechám to prevariť. Dobre, omáčka sa varila asi 10 minút, takže už je tak akurát. A tá zeleninka overená aj tie chute prepojené. Teraz tam pridám trošku sušeného čili. Pridám tam mäsko, ktoré sme si predtým opekali. Nakoniec fazule. Môžete použiť či už konzervované alebo sušené, ktoré si predtým varíte. Je to na vás. Černé fazule, ja si trochu zlejem tú šťavu. Černé fazule a už to len dobre premiešam. Aby sa nám všetko prepojilo.
ochutnám. Trošku dosolím. Trošku cukru, aby ten chuťový balans, keďže tá padáková mačka sama o sebe je pomerne kyslá. Nechám to už len prevariť. Tým pádom máme mleté mäsko s fazulou hotové. Dobre. Všetko je hotové. Môžem si zatiaľ skontrolovať tekvicu, ktorá sa nám pečie v rúre. Stačí potrebuje takých 5-7 minút a myslím si, že môžeme ísť pomaly aj skladať burrito. Pozrieme si ešte aj rýžu. Áno. Rýža už je krásne uvarená, hebká. Najlepšie ju nechať teda variť na nízkom plamení zakrytú a už keď vidíte, že sa všetka tá voda odpadla, tak to vypnete a necháte to kvázi doísť. Asi to bude tak akurát. Už necháme dokrytú. Dobre. Počkáme, kým sa nám dopečie tekvica a môžeme ich aj skladať samotné burrito. Dobre, takže mäsko s fazulou máme už varené, takisto aj rýžu, ktorá nám už pomaly chladne. Dáne by sme používali takú, ktorá už je trochu ostatá, že nie je úplne horúca. A taktiež máme hotovú už tekvicu, môžeme sa na ňu pozrieť. Ja si ju rovno naberiem. Chceme, aby bola taká mäkká až odpadajúca sa. Takže takto nejako by to malo vyzerať. Dobre. Takže aj tekvica je hotová. Výborne. A môžeme ísť pomaličky skladať samotné burrito. Ja už tu mám rozbavenú jednu packu. Toto je celozrnná, ale nájdete rôzne aj svetlé, pšeničné, kukuričné, špádové. Chuťovo sú veľmi podobné, skôr sa líšia v tých výživových hodnotách. Samotná textúra a využitie je identické, takže je to úplne na vás, čo si beriete. Takže začneme packu. Ako prvé začnem s rýžou, potom dajte si ešte pozor, aby ste tú placku moc nepreplnili, lebo ono sa to síce zdá, ale vždy sa to zmestí o trošku menej, ako si myslíme, takže snažte sa radšej opatrne, aby ste potom nemuseli uberať, alebo vám náhodou placka praskne. Rýža. Mäsko s fazulou. Ďalej jedna tekvica pečená. Dobre. Avokádo.
trošku do pár lístkov rukoli. Trošku jogurtu na zjemnenie chuti. A naozaj len trošku, jednu čajovú lyžičku. Nestačí. Na záver strúhaný syr, cheddar. Prípadne máte strúhanú mozzarellu, môžete použiť tiež, tá je veľmi jemná, neutrálna. Trošku strúhaného syru. Dobre. Takto si tú placku zavrieme a dáme ju zapiec do rury ešte, aby sa nám trošku strdla, aby sa lepšie krájala, aby sa to lepšie pracovalo, aby sa nám tie chute prepojili. Takže takto si ju z bokov zavriem. Vôbec neponáhľajte. A pretočím na druhú stranu. Vôbec neponáhľajte, hlavne by ste to mali robiť poriadne. Takže takto ako je. Vydám do rohy na 200 stupňov Celzia, naozaj iba do pár minút, aby nám tá placka pekne sklnkala, stvrdla a potom si ju rozkrojíme. Dobre? Netreba tam dávať ani žiadny olej, ani nič, je tak na sucho. Je nám o to, aby sa nám lepšie manipulovalo a aby hlavne ten syr, čo dávame cheddar v tomto prípade, sa nám trošku roztopil a aby sa celá tá placka ohrela, bude to chutnejšie. Takže potom si už rozkrojíme a ukážeme si, že aké sú ďalšie varianty, ako si ju nakombinovať. Samozrejme, môžete tiež to burrito asi spraviť na studeno, nemusí to byť pekané, môžete to mať iba zabalené v nejakom obale, alebo prípadne môžete si ho tiež zapiesť v falobale, tým pádom sa vám bude ešte lepšie sa bude prenášať a tak ako je falobale, ho viete tým pádom zabaliť zobrať si ho so sebou, takže v tomto je veľmi vďačné jedlo, je vysoké na bielkoviny, bohaté na bielkoviny a takisto aj sacharidy, ktoré pri fyzickej práci naozaj treba, takže to veľmi vydatné jedlo a bude si ho potom rýchlo sobrte aj čo týka porcie, tak ako vám chutí, keďže už tak to bude takmer 400 gramov burrita, čo pre niekoho môže byť veľa, prípadne si dajte iba polovicu, to už je pre na vás. Necháme to napiecť a môžeme ísť si vyrobiť. Dobre, burrito už bude upečené. Výborné. Takže takto ho môžete kľudne podávať buď hneď, alebo si ho zabaliť a odniesť do práce. To je úplne na vás. Ja vám teraz iba ukážem, že ako to vyzerá znútra. Ja ho prekrojím. Dobre. Fantázia. Dobre. Čo ukážem z blízka. Už takto nejako to môže vyzerať. Tam vidíte všetky také vrsty, tam viete pekne rozlíšiť zeleninku a rýžu
Odporúčam vždy sa držať toho, že aspoň tretina by mala byť tá rýža, ako tá výplň, a zvyšok si už prispôsobíte podľa seba. Môžete tiež urobiť to chili con carne na vegetariánsky spôsob, či už z tofu, alebo s rastlinným letným mesom, sojovým. Takisto môžete objednať aj tú zeleninku. Ja som dal tekvicu, keďže teraz zase na tekvic. A avokádo, keďže avokádo sa pri tú hodí veľmi dobre. A má tiež vysoký obsah tvojich tukov. Takže hlavne si to môžete prispôsobiť úplne podľa seba, dochudiť. Tá placka je vďačný nosič akýkoľvek chutí, takže sa to môžete vyblázniť aj s tým mesom. Môžete spraviť sa nejaké trhané bravčové, hovädzie, kuracie meso, prípadne si niečo môžete vypražiť, ogrilovať, je to úplne na vás, alebo robiť nejakú salsu na sladko z ananásu alebo z manga. Tam si môžete namýšľať naozaj, to je taká úplne základná rýchla verzia jedla, ktoré zasytí a dá nám energiu v akékoľvek fyzické činnosti, takže vám držím palce a